Hlavná letná sezóna a školské prázdniny sú vo svojej polovici. Po chladnejších na búrky a dažde častejších prvých 2 týždňoch prišli aj k nám na Slovensko konečne vytúžené horúce letné dni, ale predovšetkým tropické víkendy. A keďže aj my sa chceme dnes okúpať, vybrali sme sa s kamerou na Banovské termálne kúpalisko. Ako sa vám páči na tomto kúpalisku? Páči. No, pekne, dobre tu je. A tebe? Tiež? Ako sa ti tu páči? Dobre. Áno, aj si sa kúpal v tejto vodičke? Áno. Aj vieš plávať? Áno. A ako sa voláš? Hodek plavky. Dobre. Ja si myslím, že je to tu primerané všetko. Využívam služby, hlavne pivo. Pivo tu je najlepšie v Banovcach. Dobre! Super! Zo Žiliny. Z Ivanoviec. Z Skalice. Mnichovej Lehoty. Veríme, že vás naša reportáž zaujala. Ak áno, príjmite ju ako pozvánku na príjemné prežitie voľných prázdninových dní, možno práve tu na tomto mieste. Prázdniny sa skončili a o slovo sa prihlásila po 2 mesiacoch voľných dní opäť škola. 2. september pre niekoho radostná udalosť, niekomu však bude ešte dlho smutno za krásnymi prázdninami. My sme sa boli s kamerou pozrieť na prvý školský deň na základnej škole na ulici Komenského. A tešíš sa do školy? Nie, vôbec nie. A ty? Čo? Či sa tešíš do školy? Nie. A ako si prežil prázdniny? Nudné. Bol som len v Jugoslávii, ale inak nuda. Ja som sa mala dobre, som bola u babkách, aj sme boli v zahraničí. A ako sa tešíte do školy? Trochu sa teším. Teším sa. Väčšinou doma, ale boli sme akože aj po mestách sme behali, aj u babky. Aha, a ty? Ja som bola na dovolenke Štúrove a potom doma. A tak do mesta niekam pozrieť. Ja som bola väčšinou celé prázdniny doma, chodili sme na kúpko, na priehradu, ale bola som aj u sestry. A tešíte sa do školy? Nie. Celkom áno, len keby sa neznámkovalo. Dozvedela som sa, že tento rok končíte školu. Môžem sa spýtať, kam by ste chceli ísť študovať? Ja by som chcela ísť na obchodnú akadémiu do Topolčian. Ešte sa neviem rozhodnúť. A máš aspoň také očko, kam by si chcela ísť? Najprv som chcela ísť na priemyslovku, na odbor Tiska, ale som sa rozhodla, že nie a neviem ešte vážne. No ja by som tiež chcela ísť na obchodnú akadémiu a ešte by som aj chcela akože tak malovať. Naša škola sa otvára už 23. krát, odkedy bola otvorená. Privíta tento rok 473 žiakov, z toho bude 48 prváčikov. V tomto školskom roku ponúkame deťom oproti iným školským rokom, aj keď sme mávali krúžky, oveľa väčší záber, oveľa väčšie možnosti, ktorých sa budú môcť realizovať. Ponúkajme im krúžky počítačové, ponúkame im krúžky športové, intelektuálne. Skutočne sa môže každý žiak, ktorý sa rozhodne v týchto krúžkoch nájsť. Máme menej žiakov ako minulé roky, ale na druhej strane sme tomu aj radi, pretože môžeme otvárať špeciálky a naši žiaci majú možnosť potom v špeciálnych učebniach vyučovať sa tieto predmety. Tak ako každý rok otvárame školské športové stredisko v plávaní, budeme mať veľa novej techniky, ktorú budú môcť žiaci využívať a tešíme sa na to, že tento školský rok bude aspoň tak úspešný, ako bol minulý školský rok. Prázdniny sú teda od dnešného dňa minulosťou. Zo 6. základnej školy pre Banovskú televíziu Dominika Zeleníková.